Čaute všetci ľudia, to som ja, Talian, a toto je 5. krát, ktorý to točím, toto video. Máme také zaujímavé news, teda ja mám také zaujímavé news, lebo tu Ryško není. Ryško tu není. Tak ja točím sám, kokos, ale to je nuda, viete. No, ale s vami to je zábava. No, tak chcel som vám vlastne povedať to, že máme také novšie veci. Čo máme? Nové videá, ktoré budú už čoskoro, keď sa Ríšo už dohodne ich uploadovať. A druhá vec je new ideas. Máme ich toľko tých videí, čo chceme spraviť a už ich robíme, už ich akože máme ich tam pripravené pre vás, tam, že len publika už to je vybavené. A teraz také niečo nové. Máme Instagram. Wow. Link in description, ale keď ste leniví a sa vám nechce ísť teraz, lebo pozeráte video, to je normálne, tak choďte potom na Talian Fero. Máme Patreon. Vás je z Patreon. Veľa youtuberov to má, a o čom to je? No, vlastne support the youtubers, please. Au. Vlastne sa to. A normálne, čo je Patreon? No, serious. Patreon je tam, kde môžete support youtuberov a ako normálne, tam pošlete nejaké peniaze, dáte, neviem, dolár, že budete mať taký newsfeed, že budeme dávať toto video a buď akože len vy, čo ste dali akože ten dolár, tak, či euro, či čo tam máte všetko, tak neviem teraz, tak vy dostanete tento newsfeed akože private a takéto všelijaké, že úplne, že elite, premium, VIP. Ďalšia vec je to, že napríklad keď dáte $6, eur, čo to je všetko, tak dostanete nejaké video od nás, personál, že akože to nebude tu, dáte na váš e-mail a dostanete video, boom, damn straight. Cool, nie? A tak, tiež link in description a tak, no zaujímavé všetko. Budeme točiť videa, to neviem, či som vám už povedal, asi hej, už som. No toto bolo také krátke videjko, ale sme neskončili, lebo tu niekde, tu bude také video, to si vážne pozrite, lebo to je vážne cool. A toto video sa mi strašne páči. A toto tu je taký okrúhly a to sa volá, že subscribe button tiež. A teraz neviem, či je tu dole, ale asi tu dole taký tiež červený a musí sa stať šedým, keď ho kliknete. Wow, aj tu je video. Teraz.